Dnešná minutovka bude o práve týchto troch odpovediach na divácké otázky, takže dopozeraj dnešnú minutovku, 60 sekúnd, poďme na to. Prvá otázka. Má význam podľa vás, pán Jurica, investovať cez banku? No, sú aj lepšie možnosti, najmä kvôli poplatkom a daniam. Druhá divácka otázka. Na akú poistnú sumu by som mal byť poistený v prípade kritických chorôb? Úplne, že dno je 50 000 eur. Ideálne aj vyššiu sumu. Skontroluj si, či máš poistenie závažných chorôb alebo kritických chorôb minimálne na 50 000. Máš? Tretia divácka otázka. Od akých percent sa dá vybaviť spotreba, ak potrebujem auto a prerobiť kúpeľňu? Spotrebné úvery sú zhruba od 4,5, 4,8 a viac percent. Hypotéky sú okolo 3,5 a viac. Spotrebáky sú 4,5, 5, 6, 7 percent. Toľko dnešná minutovka. Plánuješ sa niečo opýtať? Som tu aj pre teba.